No zdravím ťa, Michal, za mm. teba som už hľadal. Ja dáš... sa už mi dávno chýba. Tak však, však som ťa <laughs> no, hľadal no, už. Som už. Však tri ťa hľadám už. Tak vidíš, bol som v budove. Bol si v budove. A ja som tam išiel, ale tam nevidel, nechyt, nemohol no, som ťa chytiť. Tak vidíš, ja som... lebo no. boli problémy v budove. Problémy zas. Tak čo, jak som, máš pochvať sa, zase som ťa nevidel. Zle. Zle zas, no, tá čo, tá vidím, že dajak iba tak si pre Boha. Zdravotnú kartu. No, zdravotnú kartu si stratil. Uú, tá to musíš ísť vybaviť, to jediné, na všeobecné poisťovne vybaviš. Ale, no, ale, tu... ale počkaj, ja by som no? zatrel, vieš, ja, zatrel by som išiel dnes, ja ne s no. dneska nemôžem ísť. Alebo dneska, zdravotnú mm -hmm. kartu. Mám to prát. sa dá, To sa dá vybaviť, Toto, to, to nebude problém. Dobre, ty sa to až potom, keď budem mať zúbiť o poriadku. No hovor, jak sa máš inač. Zle. To čo sa stalo? Abo čo? Sa, som ťa nevidel no, za 3 dní. Tu je už hero, Áno, tu je. Lebo už tu býva, kapu Aha. Tu býva, no. tu vzadu. Biela auto má. No Michal, poviem ti dobrú správu. Našiel som v darcoch, čo ti možno niečo pošľu. Pošľu ti, pošľu ti vraj, že balík. Volá sa. Volá sa Miroslav a Bea. A sú až z Levic. No počkajte, teraz zatiaľ tomu nechápem, odkaz sú. Nechápem, Poslali mi, aby som ti niečo navaril. Ale Máš preča, teda... tam, aj mobil šatko. Ja neviem, neviem, Micha, to je prekvapenie, kľud. Poslali mi niečo, sme aj ja, navarili. Ruku na Výborne, Máš na varené, teraz si dám no, aj teplo, teplé jedlo. Si nie je teplé jedlo, čo? Nie, viete, polievka No, vidíš, tak dostaneš aj polievku, aj druhé jedlo dostaneš. Sme varili s manželkou, takže... No, ale prekvapaj, kde budete zajtra mysliť už o týždeň pondelok, nie, nie? No, no, ďalší týždeň by to malo dojsť, takže niečo ti príde nejaké veci na teba, takže určite bude video ďalšie. Takže sa môžeš, tešiť sa? Už sa vás badať, ho, No. <laughs> táto vlado prátko jasna. Zuby a ešte zrabotnú kartu. Áno, áno, to tiež kartu. toto. Kartu viac nič. A Takže... kartu aj nie, napríklad, čo bude teraz toho kartou. Tak, uvidíme. Takže sa máš na čo tešiť, ak niečo príde, tak vieš, že sa ťa, hneď ťa nájdem a dostaneš nejaké veci. Prekvapenia. Prekvapenia, áno. Veci a šoťu, mobil také. Ne? No, no, možno, že tam bude aj mobil, uvidíš, no neviem. Ke to bude? Možno tam bude aj mobil, keď bude dobrý, ale určite. Mobil, len treba nabíjať, tam. Neboj bude. sa, všetko bude. Potom pri že si tu budeš nabíjať aj u mňa ten telefon. Hej. A dáš si na ňo pozor už? <laughs> Čau. A dáš si pozor na ten telefon, keď budeš mať náhodou telefon. Funk, keď funkčný telefon dostaneš, dáš pozor na ňo. Jaký bude? No tak ja neviem, ja sa nepýtaj ešte nič, ja ti to len ja ti to len hovorím teraz... Hej, hej, používaj. Aj máte, aj mám telefonovať. Michal, Ja ti to teraz hovorím informatívne, lebo to ešte musí dojsť všetko. Takže, ale je to vrej na ceste, takže nemusíš sa bať. Hovorím všetko. Tak hovor, no, čo si prežil zase? Čak si nebol, 3 som ťa nevidel. Čo zase nové máš? No. Čo sa stalo zase? Nič? Dobre, pohode všetko? Mm -hmm. Tak to je dobre, no. Takže máš sa na čo tešiť, no trošku ťa možno znovu oblečiem, lebo vidím, Martina že... Martina príde z no, Bratislavy. Martina príde, to je kto? Výborná, paráda. Z to hej už. Hej. No v Takže Lézby. tak. No, Lesby. Lesby, <laughs> no chlapci, chlapci. Takže... Takže sa ozvali, no dobrí darcovia. Až z Levic. Miroslav, ešte raz. Hovorím no. Miroslav a FBA. Takže sa máš na čo no, hočka, tešiť. si neviete? Levice až. No nie, to je tam už niekde Žilina, niekde tam až od Lavic niekde, takže, takže máš sa na čo tešiť. No verím tomu, že dneska mu všetko to príde v poriadku. Poslali mi nejaké peniaze, aby som ti navaril, takže dostaneš teraz pekný, chutný obed. No áno, no nečuduj sa, áno, idem ti po obed, už máš navarené ja som ťa hľadal. A Aj to bude, neboj sa, ja ti niečo nájdem. to. No čo a... ešte? kartu? No tak to zdravotnú <laughs> kartu ti nedá nikto, to treba, to musíme ísť, to, musí môžiť, to musí na poisťovne, vieš, niekde do... no. Tak tu po bočku... máte nejaké ešte pa, pa, pre mňa? Časopisy, Vidíš toto si sa tie to? časopisy, toho, no hoľa, to, hoľa, som, to, to ja nie, to som povedal, to niekto iný, ale neboj sa to všetko bude, takže, No čo si tak ešte, Michal, zažil? Čo ešte nám povieš? Tak 3 dní? Skoro 4 dní som ťa nevidel. Ja tam vidíš. Ta vidíš, ta A kedy bude už prekvapenie pondelok už? Nie, zaťaľ, sa Nie, nie, to až na ďalší týždeň, lebo ide víkend, vieš. Takže ja ťa ja nájdem, to neboj to, sa, to, Michal. Nájdem ťa, všetko v poriadku, ak to príde, dostaneš. Neboj sa, ja nechcem nič z toho. Ja budem rád, že ty budeš rád, že máš nejaké veci zase. Jedenie, všetko bude ešte kúpil som ti niečo zjesť, takže máš tam aj teplé jedlo, aj niečo tak potom, takže... Aj je máš tam? Máš tam, áno, aj malé som ti kúpil. Všetko, aj káva všetko, vybrané, Káva ti dojde. Mysleli na teba, lebo si spomínal vo videu, <laughs> videli tvoje videá. Jaroslav videl tvoje videá, tak hovoril, ho že... Čo Bratislave? Bratislave, ubytovne. No, čo Bratislave? Chlapci, chlapci, chlapci. No, aj tamto ešte stále sa tešíš. <lacht> <lacht> takže tak, Michal. Chlapci, chlapci. Nestalo sa niečo pred dvoma dňami alebo dačo, bo som niečo počul, nie. nie? Či to nie je u tebe tam? Nič? Všetko v poriadku? Uh -huh. no, ja je... nemám kartu. Karta už bude Treba tu vybaviť kartu, no, ale... kartu. Skúsime to vybaviť, to, ale to za jeden deň nevybavíme, Lebo to musíme, hey. tu musíš ísť na poisťovňu s občanským a tam ona sa tam pozrie do systému a ti to musia poslať, alebo neviem akože to bude. To skúsim ti to nejak vyriešiť. Lebo tá, oni musia tú kartičku vieš, urobiť nie, a tak, napríklad, napríklad, buď ti to pošlu poštou, ale ty nemáš, teraz to trvali pobyť, neviem, kde máš, takže zas to je horšie, vieš, že uvidíme, no, pozrieme, skúsim a to si vidí, si deti ti dať. V sobotu by som, v sobotu by som mal urobiť, v sobotu, bo za sobota, ano. a v sobotu by som potom mal sebo robiť novú kartu niekde, uh -huh. no ale dnes už potom len papere, ano. papere nemusíš, len kartu bývali. Mm, niečo skúsime, je tu, neboj sa, tú kartičku ti vybavíme, takže hej, len. to ti to bude treba, lebo nikdy vás. nevieš, áno, áno, neboj sa, takže toľko, Michal. Takže ak ti nejaké veci prídu, takže vieš, dobré, že ja ti to odozdám. a veľmi pekne poďakujem, ak to dojde, dobre Ďakujem všetko, na všetko hej. ver tomu, že... A do Bratislavy teraz ako potom pôjdeme? Vlakom alebo autobusom? Trošku zbalený, na letisko odtiaľ. Vlakom lepšie. Ešte zrobíš zubarovíš. Vlakom aj autobusom, aj zubarovia. Ešte zubarovíš, ešte tu do zubarov tu pôjdeme. Áno, asi. Tu za Tibio. Tibio? Tu nepoznáte, počkaj, ty poznáš. Tibio otec, poznáš ho? Nie, asi nie. Tibio Mhm. Hej. Tu, tu je zubare, tu kapučano. Tu, no tu. Tu, tu. Jasná do poriadku, jasná, zase budem sa baviť. Tak to áno. Otlačky, tak, tak. Mm -hmm. Až tak zuby, až tak zuby. Berťa, tak ma klapé čero. Tak, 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 sa tak, som rád, že som ťa konečne našiel po tých štyroch dňoch, lebo teba nájsť tak, to je prúser fakt. Kde <laughs> si toľko chodil? Čo si prešiel? Celé no, mesto si prešiel. A vidíš. Tak, hej, no. Takže takto. Tak toto je náš Michal. Michal, hlavne sa drž. Tiež sa, dostaneš niečo, takže určite to príde, dám vedieť, bude aj video, takže sa neboj, budú aj nejaké veci na teba. Možno aj ten mobil tam bude, to je aj prekvapenie. Hey, Prijal si si telefon, že? Funkčný, že? <laughs> takže toľko, chceš ich pozdraviť? Rastia, či rastie toho mi aj Mira, chceš ho pozdraviť? Ja. Chceš Všetky pozdraviť dar, Aj darcov pozdravuješ? Všetky, môžeš volá, vidieť Volá sa Miro, pozdravuješ všetky ho? Všetky aj bratne Savu. Dobre. Ubytovňu. Áno. A koho hera, ešte? Hera, tiež tak isto, chlapca, kamaráta. Všetky sa všetko. Takže toľko, bratia. Toľko. Zatiaľ toľko, Michal. Michal, drž sa. Dobre, Môžeš a... sa tešiť, neboj sa, všetko idem ti doniesť a jesť. A báve, yes, keď ke bude prekvapenie, to už nechám sa prekvapiť. Nechaj sa prekvapiť, druhý týždň, na druhý týždň. Pondelok. Neviem či pondelok alebo v útorok, cez víkend, ale má to prísť, neviem kedy, ale neboj sa, dojde to. Už som hovoril s nimi, komunikoval som s nimi, takže verím ja, tomu, ja, že to bude sabotu. všetko dobre. Tak toto je náš Michal, taký kapúšňa. Tak To ja neviem, to v sobotu môže byť málo. <laughs> v sobotu no? Áno, áno. Priatelia, lajkujte, odoberajte ďalej, toto je náš Michal, ktorý sa zase chystá do tej Bratislavy a tešte sa na ďalšie video s prekvapením, keď mu príde balík s vecmi, všetko budem nahrávať. Pondelok pondelok. Takže pondelok alebo útorok, toho. neviem Michal, ale sa. Dobre, počúva, a ten telefón dobrý je, poučný kamerá. Á, neviem kamera. nič Michal, nechaj sa prekvapiť. Všetky, tam aj karta. <laughs> neviem Michal, uvidíš. Neboj sa, nechaj sa prekvapiť. Takže, poďakuješ potom aj neskôr darcom, takže maj sa pekne. Takže drž sa Michal. A tiež sa. Neboj sa, dám ti vedieť, ak to dojde, alebo niečo tak. Hlavne. O jedenie máš postarané, teraz si idem dať teplé, pekné, dobre teplé jedlo, polievka, všetko, takže. Dobrú chuť. Nech ti chuti Michal. Nebudem tu dávať do videa, takže. Maj sa pekne ešte raz, Čau, drž sa. Počkám, dobre. Áno, čakaj. Tyčko, ahoj. Dobre, áno, bude. Ahoj, ahoj Michal. Nejaké rúž na pere, dobre. Mám rúž. Dobre. Čau Michal. Čau, počkám.